O sol mi rizek, o sol mi ho. Všetky cesty sa budú teraz opravovať. Nie v noci, jak všade na svete. Že rýchlo. Nie. My máme čas. My to budeme opravovať cez deň. Normálne, že od 7 do 5. A medzi tým budeme mať pauzu. A budeme opravovať všetky cesty v Bratislave naraz. Aby si nevyšiel hodinu do roboty. Ne, ty pôjdeš 5 hodín do roboty. Jak fíče materej vyjebané. Toto tam nedávaj, alebo to vypípaj. Vítaj pri novom automate. Dnes som si pre vás prichystal naozaj zaujímavých hostí. Prichádzajú Medial Bananas. Dobrý deň. Ahojte, chalani. Čau. Ahoj. Sevás. Ty kúpeš, ale tu je pekné, oný stupne sú tu dobré. Pekné smrady. Vidím tuto, nech sa mi netrase kamera a začneme rozhovor, že čapnem. Ty čapneš, povedz, že kedy. Tebe mám čapnúť, alebo? Môžeš, že mi nečapnúť. Dobrý deň! To je jak rýchlo. Ja sa aj nedotleskol. Čaute, chalani. Ahoj. Toto sú Naker Bananas, youtuberi, ktorí... Povedz ty niečo o sebe, povedz ty. Tak robíme videjka, také, že srandovné. Čekaj, to povie, o čom? V podstate aj o ničom. Čo to? Ty si betrbe? Čo si dal niečo na negatívu? Že? Tak točíme videa, dáme ich na internet, snažíme sa, aby boli humorné. Áno. Väčšinou sa nám to darí, teda povedme sa nám to vydarí. Dobre, aj vaše prvé video bolo o čom? Sa ja s Ríšom natáčal na GoPročku a bolo to o tom, že vlastne vyskočíme, bolo také napínavé, asi 10 sekúnd a potom to skončilo. Boli sme na metlách a akože lietali sme, asi 2 sekundy sme lietali na metlách. Takže jak Harry Potter? No, ale bolo to také sekavé, vieš, že proste on to furt silné strihal a... Teba poznajú všetci pod prezývkou. Mirek, no. No a prečo Mirek? Lebo to je proste taký retard. Mirek. Tak. To je proste To som proste ja. Každý Mirek je retard. Á, ne. Ne, to zase ne. Tak 50 na 50. Nie, jenom také roly, že proste, že baba, že nejakou babou sa chcem akože nejak dostať niekam, chápeš? Si nervózny. Ale nedarí sa. Sice. Si nervózny. Sice, môžem? Môžeš, samozrejme. Ja sme síce akože, že Mirek vyzerá byť jednoduchý, ale Ríšo je ešte jednoduchý. On to na tých videách, on práve, že on ukazuje, aký je naozaj, a na nič sa nehrá, on je taký, aký je skutočnosť. No. Teraz akože nastajoval, hej, že ako tak vyzerá. Prejdeme k hudbe. No, na to som čakal celý čas. Toto je hudobná relácia. Viac hey. Menej. Dobre, pekné jeme. Ja. A vy dvaja nespívate, vy buzerangy. Čo? Buzerangy. Ja si to na vás vykričujem. Úplne uľaká. Čo je? Akú hudbu počúvate? Tak trap, najviac trapy. Trap. Si fičím. A možno ísť obáža aj rap. Trap. A z rapu? Začalo to trapom, ja počúval viac rap ako trap, určite. Je to také, že... Ako trap nemyslíme ten, čo si myslel, že ten raperský žáner. Áno, ale akože normálne také, iba že bez spevu, bez rapu. Myslím, že to rap sú tam tie dropy, vieš, že ide pesnička. To je niečo ako také elektro, taký house, ale nie je to také... Taký deep house. Taký smog. Ne deep house, trap. To je trap, ale... A že, počkaj, Miloš mi ide už teraz koľko práve. Teraz ti vlastne ukradli ti peňaženku, tak toto si spívaj. Tak to sa hodí, fakt. Ty nebudete spívať, dostanete čapaky od mňa. Ľudia vôbec nie sú zvedaní ľud svojej krádeže. Zlodejú je také kvantum, že si kradnú navzájom. Boh sa túla iba sám tu a hľadá si pod nájom. Ste aj medzi sebou sa viete povadiť? Ježiš, my sa vadíme. To je tak, že my sa vadíme fúr. Ale myslím kvôli tým videám. Jasné. Však, my sa viac vadíme, ak nevadíme. No, ale to je dobré na to, lebo potom sa na seba neurazíš. Keď sa fúr vadíš, tak to nič neprekvapí. Áno, máte taký humor. Nejste taká partia, že by ste sa podporovali, že ty si dobrý, to je koľko fajnú. To je válež všetko, to je normálka. Každý strih, čo vidíš, tak to je taká bitka aj potom. Strih, až sa dobijeme. Vždy máme tak, že sa dvaja dajú proti jednému. No hej. A teraz my sa dáme skupinovom čete, ne naživo. Lebo všetci, že by som každého rozjebal proste, ne, tak nehádajú sa.
Ja sa nehádam vonku, lebo sa bojím, že by sa on rozjebal, keby sme sa hádali. Že by si ublížil. Takže aj bijete sa medzi sebou teda, tak predpokladám. To nie, až tak. Tak to ale hej, oťukáčku máme na nás. A kto je hlavný ten, čo vymýšľa tie videá? Hlava. Tomáš najviac vymýšľa, podľa mňa. Asi áno. Ty? Ty, si, ty, čo si sa pripojil. Áno. Mhm. A vlastne, ty si akože... Aj ako keby. Ty si ako keby líder? Ne, to nemôžem povedať. Líder to nepovedal nikto. Skupina, každá skupina má lídra. To hej, musí byť. My nemáme. My nemáme. Každý je na niečo, vieš. Hej. Bez každého člena by sa to nedalo. Ty presne vymýšľaš, ty si múza. A tak ty si čo? Ako nie, že sám vymýšľa, ale najviac vymýšľa, tak to myslím. Mm-hmm. A vy to potom dealujete, áno? Vy dvaja. My to dealujeme potom. Dealujete to. Ríša strihá, no to si nepovedal sa Líš, že on no, je strihač. A Miloš, no, vlastne na čo máme Miloša? No, budeme len dvaja Ríša? Kýkneme ho. Kašli drahá na slzy, oblešie ťa to erne. Ľudia vôbec nie sú zlí, hey! Len ľudstvo je kráčerné. Vôbec nie je hudobné, ale ani takto trošku nadarí. To je pičovina. To, väčšiu ja, hlasím. Víš za repl, koľko, víš, že ne, väčšo beatbox, ja, freestyle, čo vieš? Hudobne, ale ja som... Daj tam ono, audio kniha. Nemám prosím, počilu to nemám vejť. Ty by si mal dať ale beatbox, Miloš, lebo Miloš, ty si fakt pohode. Víš beatbox? Ja a ty vieš? Ale ja viem hlavne repovať. Ktoré video je to, po ktorom vás už ľudia začali akože vnímať? Typy vodičov. Typy vodičov. No. Tam si ty. Tam sme všetci, no, akože, ale najviac to hlavný si, akože... hlavný si ty, tam Tomáš, áno? Môžeme to tak povedať. No. Chalani, sem som vás zavolal, preto, lebo sa mi ľúbi vaša tvorba. Díky. Na kompletku vás uznávam, prisahám. Mari. Ďakujem veľmi pekne. A čo ten zrebrý? No tak vieš, tak ja by som to povedal. Prirodzená tak je to taký Matej, no. Medzi vajkami a Ríčkou je také miesto. A tam sa volá, to sa volá, že gauč. Tam mi tam takto stojí. To sa volá, že gauč. Gauč, no. Alebo zvar. Každý to volá inak. Lebo tam je také zvarené. To je zvar. To je zvar, no. Takže no dobré, tak... odpovedal si mu, teda odpovedali ste mu. No. A to je všetko? Dajú robiť teda nejaké dlhé video na neho? Tak na čo to hrotiť, chápeš? Ako, keby nám to vrátil znova nejako, tak ja si myslím, že by sa trebalo aj otázať. Ja si myslím, že akože vám to vráti. Čiže akože aj vrátil ináč. Ináč trošku, hej? Jak? Trošku. Zas dal nejaké ono making of a tam zase niečo dal. On sa povedal, on aj takto sa zviditeľ, ešte viac. Podľa mňa on je lepší, jak spôsob. Tak ale môžeš aj vystúpiť, vieš? Mohol by si aj vystúpiť. A ľudia sa chutí. Jak vás to celé napadlo? Nehovorím o tom, že tieto videá, jak vás napadajú, ale prečo ste sa rozhodli robiť YouTube? Prečo ste to chceli robiť? Kvôli čomu? My sme nechceli robiť úplne YouTube, že budeme robiť tak známe videá. My sme chceli iba taká house. Môže halušky proste pre ľudí, že nech sa zahalúzia. Takže on si tak, v takom ušom kruhu. No je, takom kruhu vračí proste. Nech sa na tom oni halúzia, lebo to bolo iba... Na začiatku aj o tom môžete videa, že tí, kto nás poznali... Čiže nebol to zámer, aby ste prerazili a boli známi youtuberi a nejdeš do piče? Nechceli sme preraziť proste vôbec. Bolo to tak, je to také prirodzené všetko, áno, čo áno, sme rozhodli. A potom už keď to preražalo, tak už sme boli úplne, vieš, hej, tak už by to mohlo ísť ďalej, vieš. Prečo nepokračovať? No, víš nejaký text zarepovať bez hudby? Ja len takýto zvuk. Uó, ale ten je dobrý. Dobrý. To bol dobrý zvuk, ešte raz ho daj. Počkaj. Nemám sliny, mám suchoty. Od malička som bol šikovaný. Teda šikovaný som bol. Môžeš sa pri prvom vrátku dojebať. Šikovaný. Ešte raz? To je ešte horšie ako šikanovaný. Keď si šikovaný, to ťa šikanujú šikanovaný. To ťa šikanujú ti, čo sú šikanovaní. Áno, to je to najhoršie. Ty si úplný spodek vlastne. Šikovaní sú jediná, kde sa šikanujú. Ty keby si bol piko, tak si ten žltý spodek. Čierno-žltý. Oslovujú vás aj ľudia na nejaké spolupráce, akože vo veľkom? Alebo len čo znamená vo veľkom, vieš? Ale tak oslovujú. Že máte na maili 20 vecí. Ale hej. Oslovujú, no. Ale hej, ale viacej tých vecí odmietaš, vieš, odmietame. Alebo no sú tam aj medzi nimi také veci, ktoré sú absolútne. Také chujovinky, no. Napríklad? Že zadarmo, kokos, no nej, urobiť video. Tak, či nám nepomôže. Jakú máte teraz nejakú najnovšiu spoluprácu? Máme s hodzinami. Vidím, že máte všetci hodziny. Trsne. Dávaj do kamery, aké by si natáčal klip. Tak sa daj do Klausinu. No aj sa skrepni. A ideš. Ty kokos, to už oné? Áno, to už je beat. Už si mal repovať. O mame, to sa hodí na mamu. Yeah. Poď, ideš. A teraz. Yeah. Nikdy. Hej. To je repre. Vo viacerých videách, a je to akože aj na vás vidno, že chodíte cvičiť.
Jak často chodíte cvičiť? Hlavne ja, no. Hlavne ja chodím tak 4 krát do týždňa. Ríšo necvičí, ale stále sype. A preto mu narastá prdel. To na posledný pol rok. Ale ne, tak preto ja chodím tak 4 krát, 3-4 už to. Niekedy som chodil aj že 5, ale už sa mi nechce. Ja necvičím už pol roka. Tak ale zase takto vidno, ne, že 4 krát. Tak vieš, ale tak idem naturálne. Tak to není jednoduché. Jakože naturálne. Jakože len navodíš veci, alebo jak to je naturálne? Že nebereš asteroidy? No hej, že ich neberem, hej. A prečo? Tak lebo načo, vieš, mám vysoký tlak. Nebudem z toho so ešte rýpať. Zo steroidov, tak nebudem tomu, že akože síly. Dáte na červenej 10 klikov? Na červenej? No teda. Poď, do toho. Neboj sa, ale poď, poď. Čiňaj, musíš rýchlejšie, neboj musíš sa. Musíš rýchlejšie. Na všetko. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. 7, 8, 9, 10. Dal to. Ty, jak frajer. Ja frajerské starý. No, povie, že to si dal frajerský. No, na tejto ideš, ty to máš. To teraz? No, 3, 4, poď. A jedem ale drepiť. On to dal na jednej nohe, alebo čo? Áno. To je frajerské. Počkej, to dal na jednej nohe? Tomu ver. Koľko si dal? Kamoško, 3 drepy na jednej nohe. A to je hovno, furt je červená. Je to slečená úplne v piči, ani si cigu nezapadil. Ne, stále hen. Miloš, Miloš. 3, 4, 3. A hoci čo, salta, dve kliky, salta, premet, stojku. Dávaj! Zelená! Zelená, ty koko! A nepovedal, že môže robiť mŕtve výskoky. To čo si urobil? Brácho, to bolo niečo, to bol taký poločup. To bolo ultra. To bolo niečo medzi angličakom a drepom. To bolo normálne, ja som chcel spraviť, nechcel by zvedať čo najviac retardované. To bolo niečo medzi sedením a ležaním, ty kone, nič. Ale to si dal dva, aj tak to musíš teraz opraviť. Ale ja som oné, najmalič. Chceš túto červenú alebo inú? Línske kolo. Poď, poď. Niečo urob. Dávaj, dávaj. To bude tak krie, pozri sa. Ale nejedno. Jak sa pozrel opäť v bránu. Ale to nejedno. Ja nejebem. Ja mám čisté ruky. Šo to kameru. Opýtaj sa, čo to robí. No. Prosím vás, neviete, kde je Bratislava? Ktorým smerom? Viete, čo treba sa otočiť. Dobre. To je frajerský. Dobre, spontán odpoveď. Ale aj prvý volám, že... Ne, Rome, však naučím ťa beatbox. Urob tak, že... Však iba jeden to robte, však to nebude mať žiadnu hlavu ani patu. Taký oni, taký rytmus si daj, že? Tak každý robí niečo. Počkaj. Dobre, tak ty budeš robiť, že... Dobre. No rob, ale tak rytmicky. A každý sa musíme do... Je, kto chce čo? Ty rob, no, ty rob bas. A ty rob skreče. Ty rob skreče. A počkaj, ja som ty chytiť na nejaký rytmus. Ja nevládzaj, než, ja mám nejaké púca. Tak ja dám prvý rytmus, hej. A my sa chytíme. Ja to udám a vy to tam dobre, doplňte. Dobre, dobre, no poď. Hej. Máte frajerky? Ja mám. Ja nemám. Ty ja nemáš? Mám. Prečo ty jediný nemáš? Na čo? Bytočná príťaž. Potom len taký pakač jak Miloš. Si pod papučou? Nejsem. Ježiš, najväčšia papuča. Pakač jak ja. Určite. Má to najväčšiu papuču. Povedz ste chalani. Čo si kolko? Nepúšťa ho von? Púšťa no, normálne. On sa nepúšťa sám, podľa mňa. Hej. Ale tak ja chcem byť aj s ňou. A ty si koľko ty teraz celý deň počítač, jak malé detko. A nechceš absolútne von. To není pravda. Poď. Inak by som to nebol. Zarepuj si to. Poď. Normálne dáš? Poď. Under the sun, the bastards are deep out the clock to feed themselves and make believe. My enemies, your enemies, my enemies, you wake them up like a kitchen. Do you look at surrounds of faith, the Lord will face them, are you late, open the gate. Starý. Za tvoj koncert by som zaplatil prisahal, nechal mi sa povedať 1 cent. 14 centov. Ale toto sa naučí na spamäť, tak to musíš byť veľký kokot. Jak balíš, babi? No je, že poviem podúdlať falusa. No je, hneď ak sa stretnete? No hneď, jasne. Čau, čau. Čau. Ale ne, treba, vieš, netreba chodiť okolo horce, no, každý treba ísť na to na rovinu. Levý, úprimný. A koľko si už takto zbalil, bab? No čo, bab, ale chalano. No. Asi chlapi tak... sú vediu. Asi tak nula. Čiže niečo robíš zle. Asi niečo robíš zle. Mal by si sa nad tým akože nejak zamysleť. No. Mal by si sa možno inak narodiť. Keď ste vy dvaja nemali frajerky, tak ste chodili spolu na baby? Že akože loviť? A my aj teraz chodíme. Aj teraz chodíte? To bolo ako... My sa nahodili do košiela a išli sme čo sa dobre. Díky, díky. A potom zvolen. Priebyť si.
Chodíte, kurvíte sa, chalani? My sa medzi sebou kurvíme. My dva nemôžeme sa kurviť, ne? Čo, nemôžete, ale robíte to? My sa kurvíme medzi sebou. Kurvíme. Nemôžeme, ale chodíme proste každý deň, dá sa povedať, ne? Koľko henty sa bijú. Jak mu ukradol šildoku? No, teraz mu najebe z hokejku. Hej! Už ste sa niekedy originálne pobili? Ja ne. Iba som najebal jednomu spolužiakovi. Vieš čo, ne, tak boli hociaké veci, ale že by som mal nejakú féroku, že jedna versus jedna, to asi ne. Ale jedna versus 5 som mal. Ty si bol s tými patimi, ne? Ja som natáčal. Naraz vyfatkali v tých 4 midžeti. Čo sa vás najčastejšie pýtajú ľudia, keď vás stretnú? Že čo vy tu? Zas najebaný, zas najebaný. Čo vy tu? Ja sa pýtal, zas heroinovaný? Tomu ver, to je najlepšie, keď dojem ole, ma stretnú fanúšik posluke, čo ty tu? A že koko, ja hovorím, že umývam okná, alebo tepujem ale koberce posluke. Však dobré, to sa vás opýtajú hneď, že jasne, čo ty tu? Alebo keď je to fanúšik no, myslím, týchto ľudí. To sú iné dialógy ako s kamarátom, čo nepoznám. Ale fanúšikovia normálne, že je čau. Tak vieš čo, že aké bude nové video? No. To je dosť časté. No. A potom, čo že... Čo by tu, fakt, čo by tu. Fakt, no. Tomu, pijeme tomu, není to náhoda, že u jednoho stolu. Diví, zase se diví, co je to za kluka, že močí a jen civí. Jasné, a čo u vás doma na to? Ja, a čo doma? Tvári, mama. Obed. Koko, čo ti majka hovorí na to, že točí videa? Moja mama zdravá furt. Ale ne, čo rodičia sú doma? Podporujú nás, teda aspoň... Sledujú vaše videá úplne komplet? No, no. Každé jedno? Hej. A môj ne, ale... Mamánka dokonca zdieľa aj fotky, čo dávame na Facebook, a môže aj tie fotky zdieľa. Áno. Mamánka zdieľa komentáre, čo sú na fotkách, čo zdieľame. Čo mi nepovedala moja babka, keď som natočil si video, keď som jej to pustil? No. A ja som išiel do popuku, ne, a tam len lajky, a ja také pičeviny trepec aj tam, hej. A mne sa to osobne ľúbilo, som si myslel, že to je vtipné, a celé video, 6 minút, nič. Že keď si to ukázal babke? Áno, to nemôže babke ukazovať. Bratku, že nič, absolútne, žiadna mimika, nič. To je babka ani radšej neukázané. Sen tam len kúkala na mňa. Že to čo ako má byť, čo to je, ako smišné? No áno, babka, to je, Filip, ale ty nejsi smišný. To je ako, že moja babka mi povedala. Ako, ja to mám dennodenne doma. Taký zdravú podporu. To babkám netreba ukazovať. Jeb sa na to, to nerob. No, tak moja babka plačia, lebo si myslí, že ja keď poviem, že idem točiť, tak mi povie, že jak sa vo mne sklamala, že on si našiel zlú partiu a on si myslí, že pri tom točení, ja neviem. Dýcháš marihuanu. Alebo tak. Čak ale má pravdu. Však má. Absolutne. Má opravne. Práve, že nemá, lebo má vlastne. Môžeme sa spýtať, prosím vás? Ne, nemôžeš. Ďakujeme teda. Ďakujem. Čiže môžem sa pýtať, že... A stará, že ne. Jak môžem? To je starý ma skoro dojebal. Že... Počkaj, ešte 5 sekúnd, ten starý ma dojebal. Keď vykúkne Ríšu, že to nie je dobré, že nečaká odpoveď. Ale to je na Slovensku. Čiže môžem sa pýtať. Jak na teba kúkal, ty kokodia. Ani sekundu neváhala. Počkaj, on ešte sekundu... Zasi fujem došla kung fu panda. On by vystrelil po mne. No, ale víš, akou rýchlosťou, jak slima, keď sa neponáhla. A on v duchu už nabil proste, ale nevládal. No, keď by došiel tých 40 cm k oknu, tak by dostal dvakrát mŕtvicu a ty by si vypil kávu a výfonku si zalehol. Strašne sa teším ináč. Moja frajerka ma strašne uznáva. Teraz povedz to nejakú pičovinu a také dostanete na piču, keď vystupíme. Ne, ja, a frajerka má taký vek ako ty? Mladšia je o 2 roky. Mladšia je niečo rokov. Ako my. Možno trošku staršie, áno, áno, ne? Tak jak vy je staršie. Ja mám tiež frajerku mladšiu o 15 rokov. No, Mimino. Vieš, ak sa hovorí, 6 prejde, do ryci sa vejde. A vieš, ak čo hovorí račenský zákon? Čo neviem. Že od 4 rok. Od 4 rok môže, od 5 musí. To sa tak hovorilo. Normálne, že od 4-tých, ale... Ale vrači sú iné, vieš. A víš, čo znamená v slovenskom grobe, že dám si penáze potom? Čo? Že nikdy. Že nikdy. Preto si chod vybávať vždycky veci do grobu. To je pravda. Potom si dám. Zapáliť si po jedle je najvačí šmak, šmak. Nenávidím vzduch, ja mám radšej dym, dym. Neveríš ty blbeček, ja fajčím aj keď spím, spím. Jak sa rozbehol vzadu. Ale dobre, dá. A teraz skúsme do toho beatbox. No, ja som ho skúšal, ale potom si zrazu zrýchlil. Poviem ti slovo a ty nám ho vymyslí rým. Dobre. Gauč. Fauč. Fauč. Ale akože skúste to tak dať, aby to malo nejaký zmysel. A ty si náskala ťažké. Peter Grauč. Tak dám.
Brauč. Gauč. Starý. A teraz skús ty dať jemu slovo. Ja neviem. Xenofób. Ja by som mi dal, že Dobre. Ako? On nevie ani to slovo, by mi si to prvé. Nevie, že rým na to dať. Naozaj popracovať na vyjadrovaní. Flaška. Flaška. A to musím repovať, aby som zajebal. Tak si porepuj. Kopo Madorici a povedal som auč. Až gauč, sa nauč. No, sa nauč. Máme domov, oni volajú ma naspäť domov. Album nerieš, ak sa vám ľúbi. Dobrý je. Môže byť. Najprv sa mi neľúbi, ale už sa mi ľúbi. A deti? Deti ja sa mi ľúbia, záleží o to jaké, no. Deviny si. Že ľúčia. Väčšinou babetka až novorodenca. Ľúbila do jedného týždňa. A ten jeden týždeň to už je také, že tam je planta. Čo je to, ty kokot? Ty si taká zmia vyjebaná. To bolo drsné. Hienistická kurva. Starý, neviem, či za toto nemôžu zavrieť. Za takéto niečo. Pohľadne, ne. Nám, podľa mňa by mali. Podľa mňa tiež. A, ja, poď. Ruff. Poď mi čo. Kokot. Takže my kokoty pod ulicou, pod mostom aj pod pambicou. Bolo to strašné, starý. To je tiež zo srandy. Ideme do piče, lebo to nemá úroveň. Keď závesíte, tak udám ruku hore. Ja už to vešam. To nemôžeme, ukáž mi to. Na Insta story. Ale tak to bolo. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Wow, jen druhý. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Čo? Čo? Jaj. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Idem prvý. Dokoľko to je reálne kilo toto? A, tak 4 tony. Ne, dobre. 110 garantujeme bezpečnosť. Dobre. Na 110 je to stále bezpečné, ale negarantujem, že nejaký tiež moc to dole. Keď pôjdeš rýchlo. Ríšo, pôjde a úplne tým nosom štrachne môže. Takto tu vyjebe nos. Moje pocit je dosť na piču. Chcel by som si prdnúť a poviem, že by som sa dostral. Takto, vieš, že tak mimo. Vieš čo, ideálne tak to máš, hej, tak poďme tak pod to a toto dovedla, hej. Mne to poďahne presne na ryci. Počkaj. No to je na vajcach, to nie je dobré. Ne, že na ryci, ale mi to urobí toľko oškrení, že budem srať a budem plakať pri tom. Ja sa bojím, fakt, ako, to není sranda do Toryšo. Ale chodte do piče. Musím sa priznať kamere, že už ja som dosratý. Môžem mu skakať? Môžem. Ty kokot! Mater! Akože pohodička, mohol by som to robiť každý deň. Ale ešte, nezapotil pri tom. Strašne a bolia vajca! Strašne! Jau! Vajce ináč bolia viac, ak som si myslel. Teraz si hlavu. Stále ma bolia. Počkaj. Trasíš sa? Koko, ja ne, až tak. A trasíš sa dosť? Povedz tvoje pocity. Užij si to. To ti poviem tak. Fakt užiš to, keď povieš, tak skoč, lebo... Fakt je to dobre. Jaké to bolo pre teba? Bolo to super. Fakt. Bolo to dobre. Ale tie vajce ma boleli. A môžem skočiť len šípku? Jasne. Dobre, tak idem na to. Ale len to jebem. Neboj sa. No, dobre, môžem ma pustiť. Poď! Idem bez emocií iba. Poď! Poď! Vidíš, že bam, teraz takú bombu by si počul, ak sa rozdýval len to. Nejde tak dole, koko dole. Kalári. Tak, Ríšo, ty si piči, že? To bolo tak dobre. Ríšo, pozdíš sa, ale Ríšo, neboj sa. Ja som sa tiež bál,
A poviem ti tak, že skutočnosti je to ešte horšie, ak si myslíš. Je to otras, proste ty budeš grcať, ty budeš peniť. Poď. Ty zaostávaš, pridaj. A ty už výpad chcem vidieť. No, dobre. No on je. Kúkala, on išiel. Takže, že by ste pamätali, hej, takého dojebaného. Však sa usmej, ja som posledný krát. Jež, úplná náhoda. Poď! Dávaj všetko. Kuzma! Píče! Kurva! Vajčiska ma bolia kokot. No, čo som sa bal? No, vidíš, kokotko. To som bol blízko toho. A teraz ideš pod pneumatiku, ideme ti prechádzať po rukách. Autom. Dúfam, že sa vám ľúbilo, čo títo chlapci predviedli. Tuna, že sa na to dali, ja som na vás hrdý. A v minulom automate som vyhlásil súťaž. A vy mi pomôžete ju vyhlásiť teraz. Počkaj, máme pomôcť vyhlásiť vyhlásenú súťaž? Akože víťaza. Víťaza, víťaza. Dobre. Jaké mal ego na začiatku v tomto automate tenisky? Prvá správna odpoveď vyhráva tvoje cedičko. A... Jaké mal správna odpoveď? No, však, jaké mal na začiatku tenisky? My sme sa pri tomto strašne ujebali, lebo do videa sme ich nedali. Ale ľudia si všimli v odraze jeho okuliarov, že mal biele tenisky. To nemyslíš vážne. Oni má vyložené na palubovke, hej. Ja som si to tešil. Mal, ale modré. No hej. Modré, normálne takto ukazoval modré. A my sme mysleli, že ľudia napíšu len to, akože okay, 70% ľudí písalo to. Áno. Ale boli tam aj takí, ktorí, tomu ver, ktorí normálne v odraze jeho okuliarov došli na to, že mal biele tenisky. Tak ja chcem nájsť prvého. Čo napísal biele? Čo napísal biele. Hej, no, to je pravda. Tak to by to malo byť. Môžeš, áno, áno, poď ešte. A tu máš Nike AF1 Low, hore. Nike AF1 Low je čo? Vyugliš to, prosím ťa? Ale ty keď ich uvidíš, tak ty budeš vedieť, že to sú oni, hej? No. No, ukáž. Hej. No, to sú oni. To je piť, to nemyslíš vážne? Áno. Počkaj ty, prečítaj, kto to vyhral. Takže vyhral to Don Kadežari. Dobre, teraz vyhlasujeme novú súťaž. Uh-huh. Súťažná otázka znie. Kto, alebo čo? No. Bolo prvé. On má problém mesto vyjadrovať. Mesto na Slovensku. To je tá najhoršia otázka, ktorá som mňa, to bola úplná pičovina. Tvoje video je najdlhšie. To je tiež dosť ľahké. Tak ja viem. To nemusí byť kokot hlavolám, aby to 2 roky luštili, jak Tomb Raider, keď hľadala nejakú onú studnu. Ktoré video bolo naše ste? Máte 100 videí? 114. Čiže súťažná otázka znie. Ktoré video od Naked Bass, teda od nás, bolo z té poradí. Prvá správna odpoveď vyhráva 2 lístky na takýto adrenalinový zážitok, ktorý chalene absolvovali. Výherca sa to dozvie v ďalšom videu. Tak. Čiže chalani, ja vám ďakujem a sleduj nový automat. Sleduj. Do piči. Super. Hej. Čo by ste chceli odkázať svojim fanúšikom? Chodí do piče, koho ti skúrne vyjebáme, mám tam vás piči všetky, ak chce. Ne, chceme im odkázať, že ďakujeme vďaka vám. On sa fakt nevie vyjadrať. Ďakujeme, som dal čiarku, ďakujeme vďaka vám, sme tam, kde sme. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, daj koment, daj odber. Keď sa ti páčia veci, čo mám na sebe, chod na hightrend.sk, po zadaní zľavového kódu AUTOMAT10 dostávaš 10% zľavu na všetok tovar a tieto nadúpané káry nám požičiava Autoboat. Podporuj strýco Filip AUTOMAT. Oh yeah!